Keď to tak počítam, tak Pipina by nám mala porodiť o 9 mesiacov v máji. O 9 mesiacov. Tak dlho to trvá. U myši je to pravda o niečo skôr, tam to trvá niekoľko týždňov, ale u ľudí iba ak... Čo? Iba ak by otehotnila ďaleko skôr a prišla na to až teraz. Otehotnila skôr. Aj to sa dá. Milanko, počúvaj ma sem. Ja sa s tebou chcem teraz tak trošku porozprávať, víš, ako chlap s chlapom, no. Prosím. Ale budem sa ťa pýtať. Rozumiem. Veľa sa ťa budem pýtať a ty mi budeš odpovedať iba áno alebo ne. Áno. No. Čo keď by Pipina, ale čisto teoreticky, rozumieš mňa, bola tehotná se mňu. Uf. No. Tak to radšej ani teoreticky. Som ti povedal, máš hovoriť áno alebo ne? Tak áno, áno, pán Banán. Čo áno? No, že teda teoreticky by to možné mohlo byť, ale prakticky radšej nie. Ja som to vedel. Ja som toto celé vedel. Už keď to Alino oznámil, ja som vedel, že to som ja. Ja som otcom, víš? To je tak krásny pocit. Vy si predstaviť, že by si bol otcom. Ty si to vy... A ty ne, ty ani teoreticky. To je krása. A prosím pekne, pán Banán vie o tom Pipina? Ne, ešte ne, ja jej to povím. No, to by som radšej neskúšal. Ale tomu to neuveríte, čo ten Ali zase odo mňa chce. Predstavte si, prišiel za mnou, doniesol moč a povedal: Bela, z tohoto mi zistíš, koľko bude vážiť moje dieťa. Počkaj, z moču? Banán, no z moču sa dnes už dá zistiť absolútne všetko. A keď ti dám môj moč, zistíš aj mne? To bol Pipinin moč. A pardon, a to sa už vážne dá z moču zistiť otcovstvo? Čo ja viem. Tak dáme urobiť test a uvidí sa, ne? V Žrebčíne mi to urobia zadarmo, tam kontrolujú a testujú moč kobyl. Dám tam aj ten Pipinin. Veď je to jedno, ne?